Takže čaute. Dneska si ukážeme, ako zrýchliť počítač. Máme tu jednu možnosť a v druhom dieli bude druhá a tak asi ďalej až do 5. tuším. Takže prvá možnosť je cleaner. Budete to mať v popisku videa, kde si to stiahnuť. Spustíte si to. Počkáte a toto vám skočí. Tu máte veci, ktoré sa vám akože prečistia. Dáte aplikácie, dáte toto budete mať vyznačené. Ešte si to pauznúť. Toto si vyznačte, ak to nemáte. Dáte analyzovať. Počkáte si. A až sa vám to donačíta a potom to bude. Takže napíšte do popisku videa, do tohto videa, že čo by sme mohli natáčať buď Source alebo Minecraft. A to je asi všetko z týchto dvoch. A tak ďalej, no. Už máme 39%. A musíme si počkať. Tak, už to bude. No, a budem natáčať asi aj Source. Len si to musím spraviť, lebo mi to nešlo. Budem natáčať aj Source. Ale ten budem natáčať s iným kamošom, čiže on išiel preč, takže teraz natáčam sám vlastne o tomto. No, tomu sa ešte vrátim. Toto sa vám načíta, tu máte, že na odstránenie 426 MB, tak dáte vyčistiť. Dáte OK. No a zase si počkáte, vám to vlastne odstráni. Potom už vlastne iba zavrete a máte ho prečistený. Druhá možnosť bude s druhou vecou, ale to sa nechajte prekvapiť. V popisku videa budete mať na toto na stiahnutie cleaner. Vlastne teraz sa to dočítalo, odstránené sú 426 MB. Môžete to robiť aj s Windowsom, ale ja to nerobím. Tak, dáte krížik a to je už asi pre dnešok aj všetko. Takže ďakujem za pozretie, ak sa vám to ľúbilo, palec hore, čiže like, ak nie, dislike. No, ale to by sa nebolo rád. Čiže a hlavne dávajte komenty, čo bolo zle.